Univerzitná nemocnica Loja Pastéra ako jediné certifikované pracovisko na východnom Slovensku začalo ponúkať nové glaukómové implantáty. Slúžia pacientom, ktorí trpia zeleným zákalom. Ide o progresívne ochorenie, ktoré sa niekoľko rokov potichu vyvíja a v neliečenom stave vedie k úplnej strate videnia. Implantáty im pomáhajú znižovať vnútroočný tlak. Samotný zákrok trvá 15 až 20 minút. Operácia prebieha v lokálnej anestézii, čiže podá sa len preparát pod spojovku, anestetikum. No a následne sa odpreparuje spojovka, to je tá najvrchnejšia časť skléry, vlastne toho bielka. A urobíme tzv. Tunel do skléry, to je vlastne veľmi tenkým nožíkom a následne tenkou ihlou vchádzame do prednej komory a do toho tunela vkladáme ten 8 mm implantát. Oproti klasickej operácii nie je tento moderný operačný postup komplikovaný a rýchlejšia je aj rekonvalescencia. Po implantácii dochádza u pacienta buď k výraznej redukcii liečby zeleného zákalu, alebo pacient nepotrebuje žiadnu ďalšiu liečbu antiglaukomatikami. Tento operačný zákrok je hradený poisťovňami. Barbora Šalžian, Telke.